Nikto v tom čase netušil, že v pozadí sa varí niečo, čo navždy zmení osud tohto klubu aj samotného hráča. Za zatvorenými dverami však prebiehala jedna z najkontroverznejších výmen v histórii NBA. Nepredchádzali tomu žiadne klebety, úniky do médií, žiadne nápovedy ani žiadne známky napätia. A potom zrazu prišiel šok. Shams Charania, jeden z najspoľahlivejších insiderov NBA, zavesil na svoj Twitter post, ktorý oznámil, že Luka Dončić bol vymenený do týmu Los Angeles Lakers. Internet v momente explodoval a sociálne siete sa zmenili na totálny chaos. Fanúšikovia v šoku nevychádzali z údivu. Analytici a komentátori prepisovali svoje predpovede o sezóne a spoluhráči Luku Dončića z týmu Dallas Mavericks taktiež neskrývali prekvapenie, keď písali právě typu čože, čo sa to práve udialo. O tejto výmene takisto nič netušil ani samotný Luka Dončić. Nikto mu nedal vedieť, nikto ho nekontaktoval. Hráč, ktorý bol srdcom Dallasu, človek, ktorý sa stal tvárou tejto organizácie, sa zrazu stal outsiderom vo svojom vlastnom príbehu. Dallas Mavericks, klub, ktorý s ním vybudoval úplne novú éru, klub, ktorý doviedol do finále NBA, ktorý s ním podpísal mega zmluvu a stal sa jeho druhým domovom, ho jednoducho poslal preč. Vymenili ho za hráča menom Anthony Davis. Taktiež veľká superhviezda, ale bol to úplne iný typ hráča. Iný štýl a iná dynamika. Pre fanúšikov Mavericks to bola obrovská rana do srdca. A pre samotného Luku to bola taktiež osobná šoková vlna, ktorá zmenila celý jeho svet na nepoznanie.